Ahojte študentici, vítajte opäť pri ďalšom videu. V dnešnom videu si budeme rozoberať slovenský klasicizmus. Pozrieme sa na slovenské národné obrodenie, na fázy slovenského klasicizmu, taktiež aj na autorov a ich diela a povieme si niečo málo aj k slovenskej vzájomnosti, tak poďme sa vrhnúť rovno na to. Poznámky k tomuto učivu nájdete na našom Hero, taktiež tam nájdete aj vypracované všetky maturitné otázky zo slovenčiny a literatúry, k ním podcasty, poznámky a taktiež aj malý testík, aby ste sa vedeli otestovať. Taktiež keď sa chcete otestovať aj z tohto učiva, nájdete to teda všetko na našom Hero. Takže kľudne sa choďte na to pozrieť a poďme teraz na učivo. Slovenské národné obrodenie, literárne obdobia a generácie. Najzákladnejšia otázka, ktorá nás teda zaujíma, je, čo to slovenské národné obrodenie vôbec je. Bol to taký stav ľudstva, kedy ľudia si začali uvedomovať proces Slovákov a chceli vlastný národ. My vieme, že v tomto období sme boli dosť utlačovaní a preto sme sa uvedomili sme si, že chceme teda vlastný národ, vlastný štát a vlastný jazyk. Toto slovenské národné obrodenie znamená. Literárne obdobie rozdeľujeme na 3 fázy národného obrodenia. Prvá fáza je osvietenský klasicizmus. Druhá fáza je klasicizmus, druhá fáza. A taktiež podľa rôznych zdrojov rozdeľujeme slovenský klasicizmus aj na tretiu fázu, konkrétne na romantizmus. My ale samozrejme vieme, že romantizmus je samostatné obdobie, takže najhlavnejšie, čo potrebujete spomenúť, sú najmä tie dve prvé fázy. A romantizmus si budeme viac rozoberať v nasledujúcom videu, takže určite sa pozrite aj na to video. Poďme si viac charakterizovať jednotlivé obdobia. V prvej fáze k osvietenskému klasicizmu zaraďujeme Bernolákovcov a oni pocítili, že potrebujeme vlastný jazyk. V druhej fáze klasicizmu tento nazývame aj vrcholný klasicizmus a hlavnými predstaviteľmi tu boli Kolárovci. Oni naopak neverili, že Slovensko môže byť samostatné, mali myšlienku slovanskej vzájomnosti, teda oni chceli, nech sa viaceré štáty spojíme. A potom, ako som aj spomínala, tak môžeme si teda spomenúť aj ten romantizmus a tu hlavnými predstaviteľmi boli Štúrovci a oni chceli vlastný slovenský štát a taktiež aj štúrovský jazyk, čo vieme, že sa im naozaj podarilo. Poďme si podrobnejšie opísať tie fázy slovenského klasicizmu. Prvú fázu, teda osvietenský klasicizmus, aby sme si vedeli tak predstaviť spoločenské alebo historický kontext tohto obdobia, tak nachádzame sa v období, kedy na čele stojí Mária Terézia a jej syn Jozef II. Slovensko bolo súčasťou rakúsko-uhorskej monarchie a taktiež sme boli aj veľmi zaostali a prevládalo tu poľnohospodárstvo. Jozef II naopak zavádza patenty, ktoré by mali pomôcť našej ekonomickej situácii. Tento patent sa volal tolerančný patent, teda zrušenie nevoľníctva, zrušenie žobravých rádov, zrušenie cenzúry pri vydávaní diel a tlačív. Toto bolo naozaj veľmi kľúčovým a veľmi Slovensko napredovalo. Hlavnými úlohami osvietenského klasicizmu bolo už spomínané obrodenie slovenského národa. Taktiež sa snažili vytvoriť aj národný jazyk slovenčiny, aby mohli šíriť kultúru a osvetovú prácu vo vlastnom jazyku. No a vďaka zrušenej cenzúre, ktorú zaviedol Jozef II, vznikajú rôzne učené spoločnosti, kde sa nachádza slovenská inteligencia, ako napríklad Slovenské učené tovarištvo, ktoré vzniklo v Trnave. Založil ju Anton Bernolák a Juraj Fandli. Združovali sa tu katolíci, zdržovali sa tu Bernolákovci, vydávali knihy a kalendáre a mnoho ďalšieho. Tým pádom typickými predstaviteľmi klasického osvietenstva sem zaraďujeme Antona Bernoláka, Juraja Fandliho, taktiež aj Jozefa Ignáca Bajzu. Toto sú traja najhlavnejší, ktorých si určite zapamätajte. No a ako to teda bolo s tým jazykom? Už sme si teda spomínali, že pre nich naozaj veľmi významným bolo to slovenské národné obrodenie, teda to uvedomenie, že chcú mať teda svoj vlastný jazyk, štát a podobne. No teda keď prišlo to uvedomenie, tak nastala otázka jazyka. Prišli Bernolákovci, ktorým sa podarilo kodifikovať prvý spisovný slovenský jazyk, a to v roku 1787. Základ pre tento jazyk tvorila kultúrna západoslovenčina z okolia Trnavy. Na to, aby sme prijali tento jazyk, sme potrebovali mať kodifikačné príručky. Mali sme ich konkrétne dve. Prvá sa volala jazykovedno-kritická, rozpráva o slovenských písmenách s prílohou ortografie. A druhá sa volala
Slovenská gramatika. Autorom oboch príručiek bol Anton Bernolák. Takou zaujímavosťou bola aj to, že prvé vytlačené diela v Bernolákovčine napísal Juraj Fándly. On napísal dielo Dôverná zmluva medzi mníchom a diablom. Bernolákovčina sa stala kultúrnym, literárnym, liturgickým a taktiež aj vyučovacím jazykom, ale iba katolíkov na Slovensku. Toto je veľmi dôležité, že sa stala iba jazykom katolíkov, pretože evanjelici s týmto jazykom mali problém a potom vieme, že prišli Štúrovci, ktorí boli evanjelici a zaviedli nový jazyk. A bolo to najmä preto, pretože evanjelická cirkev Bernolákovčinu neprijala a naďalej používala biblickú češtinu. To bol hlavným dôvodom, prečo Bernolákovčina zanikla a nahradil ju štúrovský právopis. Stále spomíname toho Antona Bernoláka. On bol naozaj veľmi významnou osobnosťou v tomto období a bolo to hlavne aj preto, pretože bol vedúcou osobnosťou osvietenstva a bol to katolícky kňaz. Okrem kodifikačných diel, ktoré sme si už spomínali, pracoval so svojím tímom na prvom a najstaršom normatívnom preklade slovníku na Slovensku, v ktorom na prvom mieste uvádzal ako hlavný jazyk slovenčinu. Toto bolo veľmi prevratné, pretože žiadny slovník neuvádzal ako hlavný jazyk na prvom mieste slovenčinu. Tento slovník sa volal Slovár slovenský, česko-latinsko-nemecko-uherský. Dávajte si ale pozor na to, že stále je to slovník a nie je kodifikačná príručka. Bol zakladateľom Slovenského učeného tovarištva a podľa Bernoláka bol pomenovaný jazyk osvietenstva. Už známa Bernolákovčina. O Jurajovi Fándlym vieme asi to, že bol najhorlivejší osvietenec a katolícky kňaz. Do svojich literárnych diel často zakomponoval reformy Jozefa II. A Márie Terézie. Venoval sa najmä ľudovej výchovnej činnosti a jeho hlavný životný cieľ bolo pomôcť obyčajnému človeku. Sám bol veľmi chudobný, čo mal hneď rozdal ľuďom. Preto im pomáhal napríklad pri prácach na poliach, radil ako čo siať, kde zbierať úrodu a podobne. Preto aj jeho tvorbu rozdeľujeme do dvoch skupín, na ľudovo-výchovné diela a na umelecké diela. V ľudovo-výchovných dielach učil ľudí. Diela napísal ako napríklad Zelinkár, Pilný domajší, Slovenský včelár. A medzi umelecké diela patrí napríklad jeho najvýznamnejšie dielo Dôverná zmluva medzi mníchom a diablom. Už sme si spomínali, že to bolo prvé dielo napísané v Bernolákovčine a nakoniec bolo aj zakázané. Posledného predstaviteľa si viac môžeme opísať Jozefa Ignáca Bajzu, ktorý bol katolícky kňaz a pôsobil v Dolnej Dubovej. On bol taktiež jeden z tých, ktorý sa pokúsil uzákoniť spisovnú slovenčinu pred Bernolákovcami. Jeho pokus bol však neúspešný, pretože právopis nevysvetlil, nevypracoval ani gramatiku, ani kodifikačnú príručku. Jeho jazyku mnohí nerozumeli a použil západoslovanské nárečie a veľmi často využíval české slová. Vydal napríklad prvý slovenský román, ktorý sa volal René mládenca, príhody a skúsenosti. Druhá fáza klasicizmu. Rovnako ako pri osvieteneckom klasicizme sme si hovorili spoločenský a historický kontext. V druhej fáze klasicizmu katolíci stále pokračujú v bernolákovskej tendencii a evanjelici sa začali združovať v Budapešti, kde vzniká spolok milovníkov reči a literatúry slovenskej. Evanjelici neveria Slovákom, že sú schopní samostatne fungovať a preto hľadajú oporu v Česku a v myšlienke veľkého slovanstva. Preto nám vzniká myšlienka slovanskej vzájomnosti. Taktiež vieme, že vychádzajú z myšlienky nemeckého filozofa Herdera, ktorý Slovanom predpovedal veľkú budúcnosť. Tento filozof Herder ich motivoval. Hovoril, že v jednote je sila. Preto sme si to zobrali vážne a vznikla tá myšlienka slovanskej vzájomnosti, čo bol takým hlavným východiskom druhej fázy národného obrodenia. Slovanská vzájomnosť zdôrazňovala prvý záujem o všetkých Slovanov. Taktiež aj štúdium slovanských jazykov ako čeština, ruština, poľština rozprávala o tom, aby sme sa všetky slovanské krajiny spojili, aby sme boli silnejší. Typickými predstaviteľmi sme tu mali napríklad Pavla Jozefa Šafárika, Jána Kolára alebo aj Jána Holého. Poďme si ich v krátkosti charakterizovať. Pavol Jozef Šafárik
Bol evanjelický kňaz a profesor na gymnáziu v Srbsku, riaditeľ univerzitnej knižnici v Prahe. Napísal diela ako Slovenské starožitnosti, čo bolo dielo, kde prvýkrát opísal dejiny Slovanov a taktiež tu aj vytýčil hranice Slovanov. Napísal dielo aj ako Dejiny slovanskej reči a literatúry všetkých nárečí, čo bola učebnica, ktorá informuje o jazyku a literatúre slovanského národa. Reagoval na podceňovanie slovanských národov, ich kultúry a jazyka. Ján Kolár bola ústredná postava českej a slovenskej literatúry v druhej fáze národného obrodenia. Bol evanjelickým kňazom, pôsobil aj v politických službách vo Viedni, kde aj zomrel. Pôsobil tiež v Budapešti, v Prahe a Bratislave. Študoval v Nemecku, kde mali na jeho vplyv 3 skutočnosti. Prvá bola myšlienka slovanskej vzájomnosti. Tým, že Kolár študoval v Nemecku, tam spoznal profesora filozofa Herdera. A to bol dôvod, prečo Kolár preferoval myšlienku slovanskej vzájomnosti. Druhá bola tá, že na neho zapôsobil osud lužických Srbov, ktorí žili ako národ v Nemecku a kde boli potlačené všetky ich práva a zvyky. Museli sa v Nemecku asimilovať a prijať zvyky Nemcov. Teda jednoducho povedané, lužickí Srbi tu boli pomaďarčení. A po tretie sa zaľúbil do céry evanjelického kňaza Frederiky Šmitovej, ktorá sa stala jeho múzou a životnou láskou. A po 16 rokoch si ju zobral za manželku. Taktiež sa venoval aj poézii, literárnej vede a zberateľskej činnosti. Bol zástupcom slovakizovanej češtiny a veľmi ostro sa postavil proti uzákoneniu štúrovskej slovenčiny. Slovenský národ rozdelil na kmene a Slovákov priradil ako kmeň k českému národu. Napísal diela ako Národné spievanky, čo bolo zberateľské dielo, konkrétne zbierka slovenských ľudových piesní. A taktiež napísal aj dielo Slávy dcéra, čo bola básnická skladba. Toto dielo nájdete rozobraté v nasledujúcom videu, takže určite si ho nezabudnite ísť pozrieť. Ján Holý bol katolícky kňaz a písal bernolákovčinou. Holého prínos do slovenskej literatúry bol ten, že preložil dielo Homéra, preto jeho prezývka je aj slovenský Homér. Významným bolo aj to, že vypracoval pravidlá pre časomerný veršový systém a veľmi často písal eposy, selánky alebo ódy a elégie. Medzi jeho najvýznamnejší epos patrí napríklad epos Svätopluk. A dostali sme sa na koniec celého tohto videa. Pokiaľ by ste mali ešte nejaké ďalšie otázky alebo by ste sa chceli otestovať, tak malý testík nájdete na našom Hero. Taktiež tam nájdete aj poznámky k tomuto učivu a vypracované všetky maturitné témy zo slovenčiny a literatúry. K ním poznámky, podcasty a taktiež aj testíky. Takže určite sa choďte na to pozrieť. Máte to označený dole v popise videa. Nezabudnite nás podporiť lajkom a odberom a to by bolo zatiaľ od nás úplne všetko a zatiaľ sa majte a ahojte.